Cviky na chrbticu v ľahu na chrbte. Tieto cviky posilnia brušné svaly a pri spinálnych cvičeniach sa uvoľnia svaly celej vašej chrbtice. Ľahnite si na chrbát. Ruky položte vedľa tela, dlaňami nahor. Spolu s nádychom dvíhajte hlavu, pričom bradu tlačte smerom k hrudníku. Krátko zadržte dých a pri výdychu hlavu uvoľnite. Nádych hore a výdych dole. Cvik opakujte 6 krát. Zostaňte ležať na chrbte a ruky si dajte pod hlavu. Nohy pokrčte, chodidlá si oprite o podložku. Hornú časť trupu nadvihnite spolu s nádychom tak, aby sa lopatky zdvihli z podložky. S výdychom sa vráťte späť na podložku. Dbajte na pravidelný nádych pri zdvihu a výdych pri ľahu na podložku. Nádych a výdych. Hore a dole. Cvik zacvičte 6 krát. Aj ďalší cvik budete cvičiť v ľahu na chrbte. Upažte a dlane otočte smerom nahor. Nohy nad členkami prekrížte tak, aby bola jedna noha položená na druhej. Nadýchnite sa a hlavu s výdychom otočte na jednu stranu, pričom panvu a nohy vytočte na stranu opačnú. S plynulým nádychom sa vráťte späť. Cvičte pomaly ťahom. Teraz nohy prekrížte naopak a cvičte ešte 6 krát aj na druhú stranu. Takto si precvičíte svalové skupiny aj na opačnej strane tela. Zostaňte ležať na podložke. Nohy pokrčte a dajte ich k sebe. Chodidlá si oprite o podložku. Nadýchnite sa a s výdychom otočte hlavu na jednu stranu, pričom kolená a panvu otočte na opačnú stranu. S nádychom sa vráťte späť. Nádych a výdych. Pravidelné dýchanie je aj pri tomto cviku dôležité. Cvik zopakujte na každú stranu 6 krát. Zostaňte ležať na chrbte. Dlane obráťte smerom nahor a nohy pokrčte. Vzdialte ich 40 až 50 cm od seba. Nadýchnite sa
A s výdychom otočte hlavu na jednu stranu a kolená a panvu na opačnú stranu. Kolenom sa snažte dotknúť päty druhej nohy. S nádychom sa vráťte späť. Striedajte strany. Cvik zacvičte na každú stranu 6 krát. Zostaňte ležať na chrbte a ruky dajte vedľa tela. Chodidlá oprite o podložku. Nohy vzdialte na šírku bokov. S nádychom stiahnite sedacie svaly, zodvihnite panvu a kríže z podložky až po lopatky a s výdychom sa vráťte späť. Dbajte na to, aby pri zdvihu ostali brušné a sedacie svaly spevnené. Neprehýbajte sa v krížoch. Cvik opakujte 6 krát. Teraz pokrčte pravú nohu v kolene, ľavú nechajte vystretú. Pravou rukou fixujte panvu o podložku, ľavou si chyťte koleno a ťahajte ho smerom k opačnému plecu. V tejto polohe kolenom niekoľkokrát zaprušte a dotiahnite ho až k hrudníku. Kolenom prušte jemne. Zopakujte 6 krát. Teraz vymeňte stranu a opäť opakujte 6 krát. Zostaňte ležať na chrbte, nohy pokrčte v kolenách. Vystrite ruky a objímte si obe kolená. Nadýchnite sa a s výdychom priťahujte kolená k bruchu a hlavu ku kolenám. S nádychom sa vráťte späť a vystrite lakte. Zbaľte sa do klbka. Nohy počas cviku zostávajú pokrčené, nepokladajte ich na podložku. Nádych, do klbka, výdych. Cvik zopakujte 6 krát. Zostaňte na chrbte. Pokrčte kolená a objímte si ich rukami. Lakte majte vystreté, kolenami tlačte proti rukám. Nadýchnite sa a vytvorte napätie.
Potom tlak uvoľnite a s výdychom pritiahnite kolená k hrudníku. Natiahnuť lakte, nádych, k hrudníku výdych. Cvik zopakujte 6 krát.